Vítam každého z Laosu. Som na severe Laosu, nedaleko od dediny Nong Khai, v takej miestnej malej osadlosti. Tu hore na kopci bývajú dedinčania, patriaci do etnickej skupiny Mongov. A práve teraz sa nachádzame v takom malom mini vojnovom múzeu. Ktoré nám ukáže históriu americkej vojny, hlavne druhej indočínskej vojny. Áno, decka sa tam hrajú s tým. Lietadlo, to zobrazuje americké nálety a dole sú bomby, už nepoužité. A v tomto Krasovej hore je zo pár jaskyn, kde sa miestni skrývali pred náletmi, lebo počas 5-6 rokov tu sa pravidelne padali bomby, hlavne v posledných 2 rokoch, 68 a 69. Každých 10 minút padlo na Laos jedna bomba. Veľa ľudí zomrelo, ešte aj doteraz sú následky z vojny, lebo je to detská, čo, hej? Všade kade lozia a potom chytia nejakú bombu. Oni to zmrzačí telo. Niekedy aj zomrú. Aj keď je nejaká výchova a vzdelanie o tom, ale nie každý chodí do školy tu. A tak o tom je tam to múzeum. Sme v najviac bombami zastihnutom mieste, štáte. Viac bomb tu padlo ako za celú druhú svetovú vojnu na tento jedinú krajinu.